Unikol Kiska smrti? Andrej Kiska zverejnil fotku krvavého zranenia. Bývalý prezident Andrej Kiska utrpel úraz hlavy pri prázdninovom bicyklovaní. Andrej Kiska v utorok na sociálnej sieti Facebook zverejnil fotografiu, na ktorej je vidieť krv na jeho tvári. Ozrejmil, že ide o následok pádu na bicykli. Podľa jeho slov je pravdepodobné, že mu zachránilo život to, že mal nasadenú príľbu. Kiska dodáva, že ide už o druhý takýto prípad. Citujem. Jednoduchý zjazd po štrkovej rovnej ceste. V strede je pás trávy a pri prechode z jednej koľaje na druhej sa bicykel pošmykne a ja letím hlavou rovno do svahu. Ruky neudržia telo a hlava sa zaborí do svahu. Koniec citácie. Opisuje Kiska s tým, že v danom momente pociťoval iba bezmocnosť, prekvapenie a ťaživé milisekundy očakávania, ako to už nie najmladšie to celé zvládne. Našťastie zvládlo, dodáva ex-prezident. Uviedol tiež, že je doudieraný, skrvavený, ale šťastný, že sa nič vážne nestalo. Som sa zmohol len na jedno, ďakujem Bože. A obrovská vďaka je prilbe, ktorá celý náraz zniesla. Keby som ju nemal, neviem, či by som dnes tento príspevok písal, uvádza Kiska. Andrej Kiska vyzval na sociálnej sieti, aby ľudia pri športovaní nosili ochranu hlavy. Citujem. Stále stretávam ľudí na bicyklu bez prilby. Prosím, neriskujte. Môže ísť aj opatrne, ale stačí malý, maličký okamih.